Můžeme začít s hodnocením, tak jak hodnotíte finále Moravian Cupu? Samozrejme, výborný zápas, super, výborný výkon. Podávali sme výborné výkony počas celého turnaja a zakončili sme to jak inak, jak víťazne. To sme chceli, to sme dosiahli a ja som neskutočne rád za chlapcov, že sa nám to podarilo. Jaký moment byl pro vás nejtěžší? Nejtěžší moment asi ten ranný zápas. Ten bol najťažší z pohľadu toho, že bolo to skoro ráno a bol to taký vyrovnaný zápas. Nepríjemný, super, kvalitný, takže asi to bol najťažší moment. Jak hodnotíte výkon brankáře? Výborne, obidvaja golmani nás podržali, dobrý výkony, takže ja im nemám čo vytknúť dneska. A co jinak vůbec, co říkáte na tento turnaj? Jaký byl za vás? Jaké jsou dojmy z toho turnaje? A jestli přijedete další? Turnaj za mňa výborný, výborná konkurencia, čo sa týka tímov, dobré obsadenie a určite budeme radi, ak sa sem dostaneme aj na budúci rok.